Gut. No bohužiaľ je odmeg a sneh sa roztopil, aj pršalo. Ale stále dúfam, že ešte do Vianoc bude kus snehu. Mohol by napadnúť. Kohútiky, nebyte sa.
Stari ten bielý kód je múdry, nechce sa púšťať do bitky. Radšej odíde het. Jolka. Jolka. Jedna je morka a raz, dva, tri moriaci sú. Tá vzadu, tu je morka. Tu sú traja moriaci. Moriak na haju, vidíš, že aj tá je chorá. Stará. Samec je svieži a samička je posledná, čo má tiež vždáka. Slabá. Mne som musel dozohnať samičku na jar. Kohu, ty by si aj morku dal. To nám tu tak krásne hrá kostol na veže. Tam je zvonkohra vo veži. Každú hodinu hráš.
moja, čože ti je? Mm-hmm.